Ahoj, Patrik Ondo a vítaj v obci Bánovce nad Ondavou. Určite poznáte tri najdôležitejšie faktory pri výbere dobrej chalupy, z ktorej z nej spravia skvelú chalupu. Je to lokalita, lokalita a ešte raz lokalita. Ale možno to nie je všetko, aj tá chalupa by mala mať niečo naviac, aby to bola fakt skvelá investícia. Klasická rovná chyška s letnou kuchyňou, 2200 štvorákov pozemok, všetky siete v obci a fakt skvelá atmosféra. A čo keby k tomu to bol aj rodný dom Pavla Horova. Majte sa pekne a budem sa na vás tešiť na obliadke.